Aj vám je teda zima? Tak pozor, pretože v EMI máme najväčší výpredaj darčekov, ktorý vás zahreje. Vítajte v najväčšom výpredaji darčekov. Obliečky zo 100% bavlny, ako sú Alia Grey, Elias či Maxi, sú jemné, teplé a za ceny, z ktorých sa roztopíte. Ak milujete mekúčko, tak naše flanelové obliečky Tanzany a Aliarosa, to je úplný vianočný objímací múd. A pre tých, ktorí si chcú počas sviatkov užiť trošku luxusu, saténové obliečky Sarah a Manila sú také jemné, že ich nebudete chcieť pustiť. Máme aj chránič madraca Economic a obliečky na vankúše Bexley. Určite vás potešia aj vankúše s potlačov, ktoré vám dodajú vianočnú atmosféru, aj s kuchynskými rukavicami. A pre najmenších tu máme mojkáčikov s dekou Čarko a bavlnka. Ale pozor, spôsobujú však okamžitý efekt tak poďte si zohrieť Vianoce, najväčší výpredaj darčekov práve prebieha. Ale rýchlo, kým to neroztopí aj mňa.